Dopredu sa vám omlouvám a nemohla som nič vo videu povedať kvôli tomu, za to, že bola u mňa návšteva a nemala som čas. Teraz sme v dome cez prázdniny a nemám moc času vám rozprávať. Takže toto video si pekne užite. Ďakujem vám, že ma sledujete a podporujete v mojom YouTube kanále. Dúfam, že táto prehliadka, neukážem tu všetko, ešte budú party, kde budem rozprávať. Prepáčte, teraz som vonku, keďže počujete zle, tak sa vám ospravedlňujem. Teraz som práve vonku, čo vám rozprávam, takže budú aj nové party, ktoré budú potom s hlasom a budete si môcť pozerať. Takže ja som rada, že ma pozeráte, no a veľmi by som bola rada, kebyže na budúce môžem rozprávať a nemusí to byť takto. Takže užite si moju prehliadku, dám vám tu aj nejaké pesničky. Prázdniny si užívam veľmi dobre. Za opýtanie môžete mi kľudne do tohto potom, keď sa toto video dá, tak mi môžete napísať správu do komentáru, že napríklad nejaké otázky. Ešte by som chcela urobiť video, kde budem odpovedať na vaše otázky. Budem odpovedať na vaše otázky. Teda. Takže nejak tak, takže teším sa, že vidíte toto video. Možno už teraz si ho pozeráte a všetko. Takže veľmi sa teším na vás, keď budem môcť robiť nové party, ukazovania a budeme robiť aj, že napríklad niečo sa tam stavia, napríklad budem vám robiť tutoriály, jak postaviť nejaký dom. Toto som stavala vyše 2 mesiace, 3 mesiace, aj viac. Túto dedinu som začala už pred nedávnom, čo som vám oznamovala, že sa mi zničila tá jedna dedina, že predtým, že proste vymazala sa mi, lebo som ju vymazala nechtiac, takže som musela začať nový ostrov, ktorý som proste postupne robila z toho dedinu. Ak vás tieto videá bavia, tak mi napíšte dole do komentára a ak nie, ak chceli by ste nové, čo budú, tak mi napíšte do komentára. Budú ešte aj odpovedania na vaše otázky. Budú aj toka videa, približne možno zase na budúci týždeň budem robiť príbeh asi. Približne vtedy, ak by sa to nestalo, tak kvôli tomu, že nebudem mať čas. Takže ja sa veľmi teším, že pozeráte ma, takže užite si toto video. Tak bye! Inak ešte som vám niečo chcela povedať. Dajte odber a like a proste viete, čo sa patrí. Takže čauky!